Seriál, o ktorom hovorí celé Slovensko. Pozná, že Trebišov je semenisko hrychu. Lebo na východe... Ivetka, toto není tvoj svet. Nič nie je ako na západe. My jazdíme na koňoch. No nie, ale v zime na soboch. Práve divná. Chlapi sú tam strašne tolerantní, korektní. To nemôžete dělat. Važte si sebe, nechte se dobývat. Ale ženy sú tam... Príďte na východ Slovenska a mrknúť nejaký cigánsky osob. Velmi rád, ale jste odkud? Rozhodně krajšie. Jste podmanivá. A velmi oceňuji vaši slovní zásobu. A muži vášnivejší. Je pro tebe sex vyjadrením duchovné lásky alebo tělesným uspokojením? To duchovné. Úspěšná séria Jana Hřebejka. Nemáte borovičku? Slivovici. Znáš, jak jdu slovenské dívčata po Čechoch? Ty žiališ na mladého. Voláš sa Dado Bihári? Áno. Ty vole, jak sa voláš? Iveta 2, Kráska Strebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.